Hi, me. Kámo, jedno jediné místo aj... Ty kokso, vážne? Na, tam máš. No tak. To je tak málo nábojov. Nemám. Ja nemám náboje. A už pomohol toho dáš. Pekne. Kamo, toto je najhoršia lokalita, aká môže byť, a tu sú není žiadne náboje. Ja nemám ani žiadnu vzgoľné slamovanie, ja mám len ode, šatkanu. Pekne ty! To sa nedá, seká mi to. Strašne mi to laguje. Ale tak ja to už kašlem. Celé trio tam je. Ale že úplne celé trio. To sa nedá toto. Sprav, že one, zdrhanie. Kamu, kde je? Zdrhaj proste, zdrhaj. Nemôžu bránka, plavol by to ako minulé, tam máš auto. Počkaj. Jaj. To je týpek, to nie je bot. To je týpek. To bol týpek tam. Tam je týpek proste, tam kempy. Naľavo vzadu. Tamto. Tak to som dobre označil. Dole. Ja som už... Ja som mal už taký pocit, že pôjdeme za chvíľku do lobička. Ešte až plyn, plyn tu dožita. Čakaj, dajem, nie? To nechcem, čo tu mám, oni to čím len zdávajú. Ja, sorry. Kámo si mi zdrhol. Chcem toto. Som escapeoval ako Halien z basy, keď sa chcel spýtať Trevisa, že kedy bude šope. Hezky. Kámo. Lekárnička by sa nenašla, šildy? Šildy mám, ale len máločko. Poď. Tu je. Kámo, jakú headku dostal? A to pôjde. Viacej nemám. Nevadí, stačí. Tu kdo má toľko kilov? Mám metky na bakas. Ja mám dva. Ja mám šesť. Mám bandážik dok na mne, tu mám toto. Tu mám one. Tu máš aj metky na bakas, keď chceš. De. Idem. Díky moc. Jo baby, som späť. Beriem si jeho zbraň, dok sa jeho medailon. Ja nie. On zmizol. Ja si berem, no tak neberem. Ak by ste našli zlatú gatekeeperku, tak vytredím za tú mytickú. Nie. Hej, kšeftári. Gatekeeperka je dobrá. Práve preto. Dejdeme. Ja mám radšej ako túto zbraň. Táto je taká, že spam. Zobrám si takto ten medailona. Počkaj, kde som zobral medailona? Ja som nebral medailona. Nemáte medailona? Tam je na zemi. Tam je na zemi. Vy nechcete niekto medailona? Ja si ho
si odeberem. Či stiaľ si ho ty? Ja. Ja som sa len spýtal, že či je také divné, že ho, či ho tu tak vyhodíme. No tak ja som si odeberal, keď oni to neste. Chlapci, ešte troch musím dať dole v tejto oblasti. Aj v tejto to počíta. Dávate Teslu, pustíte ma do tej Tesly. Vy mi utekáte. No, môžete. Ja sa schovám. Alebo idem tunak. Haló? Haló? Ideme? Máme super šoféra. To áno. Nevadí, to dáš, kámo, to dáš. My ti veríme, len sa nič nevybúraj. Tam je dole, na ľavo. Na ľavo, dole, po ľavej strane, dole. Pred náma. Au. Hej. Pekne. Alebo za zlatú, alebo oné, alebo epickú monarch pištolku by som vytradil ten medailon. Nasadni, alebo ty ideš lambom, no to je slabé ten. Pekne, si aký fajn špekr, chlapci, autíčka fajnové. On je bot. Kde máš tým metal? Kámo, treba sa do neho pustiť. Alebo ja idem na strechu, či si dáš zadne. To máš jedno. Hýbaj. Ja si sadnem takto. Dobre. Len nikde netráv most, prosím ťa potom, dobre? Teraz musíš ísť opakne. Ja si radšej... Ja môžem byť neviditeľný? Ty kokso. Si na popke u tvojej ceste. Toto som ani nevedel. Aha. Berem si z tohto mitiku a dám takomu túto, čo mám ja. Yep. Dobre, som toto mitiku už tady nehral, ani neviem čo robí. Ale som počul, že je vraj taká dobrá. Pot. Aj z tohto inak, aj z tejto lokácie sa ti to počíta do questu. Yep. Zistil som. Ešte aby týpkovci tu boli. Čudem, že nikto ešte nezabil toho bossa, podľa mňa sa takto zabil navzájom. A môže byť, čo by ne. On ani hit mu nedali. Vlastne to nebol boss, ale ani bossovi nedali hit. No. Kámo, že ja sa tam dostanem, tak one. Kámo, to čo mi dal? Ale to mi zarátalo len jedného bota, keď som to dal, ostatní musia byť hráči. Tu máte tú mytiku v doxe. Berem si ja. Vole, to tu ešte je. To je bot. Či plána! To dáva taký damage. Arsesam, požičaj mi to, na to mám quest a neviem ho splniť. Tu máš. Bacha, bojte sa tu ešte motajú. Ja neviem, čo to je za questu, asi viem. Ja mám quest na rare chestky a nie to splní, to je proste pain. Rare chestky, to sú tie oné malé kopčeky, čo ti tak svítia. Ja viem, aké sú to. No aj mám na ne ten quest a nie to splniť. Ja som jednu takú našol. Ja som našiel za dve a tam to končí. No jednu otvoril môj teammate, ktorý som s ním. Počkaj, oné, jaký je... Poreli aj s oným, jaký mám ten quest, vydrž. Aké doma, aký countless arky... Nechcete augadať? Ja mám jediný loot, čo mám aktuálne, je že toto. Jediný loot, čo mám. Arky countless.
Čo je to aké hit player with Dr. Doom Arkane Gauntless? To musíš na koho zabiť, to musíš na koho hitnúť so zbraňou 5 krát. 5, 4 krát, ja tu mám 4 krát. No tak 4 krát. A dáš mi to potom. No jasné. Ja potrebujem splniť len ten quest, mne to je na nič, vieš. Viem, viem. A kde ideme? Neviem, to je jedno. Tesla bude. Tesla. Tebe sa tá Tesla ľúbi, očúvaj ma voláko. Len vo Fortnite. V realite skočíš do vody asi v ryti. No inak, na tom voláčo bude. Nahusil už krevlak, fajn. Vieš, čo to stojí peniaz to dať opraviť, kámo? Vlak? Áno. Ale to moc nebude stáť. Nie. Kamera, lak na aute je drahšie, jak celé auto. No, pozri, narazí k prdeli. Nezavadajte mi. Dole, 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 naľavo. Dole. Počkaj, Doom Island. Kamo, toto je vzácne. Čo si našiel? Neviem si to, čo tam padá tu mytiku. Nechám ti za to tu, one. Možno ja neviem, čo nič to robí. Ja si kámo, to kusím. To je ako Thanos. To je ako... Kámo. To je ako Thanos. A preč? Hej. Kámo, a na to je asi 5% šanca. Na čo? Wow! Čo ste tam našli? Čo to je? Ja som to mačul len videu. Ty máš dobrý loot. Nemám. Máš medailu, no to je dobré. Ten najvyšší medailu, nemáš. Kamo, teraz sem padnú tipci a sme vrý. Čak, tu sú dole pri mne. Vidíš, pomoc musíš ísť. Ale to sú... Vidíš, abakaz, aký bude jeden z nás. To sú boti. Let's go! Let's fucking go! Kámo. Čo robíte? Si ja blokujem. Koho? Ale ne. Čože? Čože? Tak, ja mám hodnotného. Kúdeš, nezapáš prvňa, on mi to aj nevyže. Čak, ale kde si? No vyžeral mi to, teore. Čo máš? Jak to, že si taký veľký? No, to je tam mytika. On má podkopanie k skape. Pekné. A chceš sa nasťaš ty rukavice? Už nie. Možno len tuto rukavice, dobre. Ja to leftujem. Ale nedá sa emotovať, škoda. Burník ešte dvoch musím eliminovať. A ak sa tam ty to nesteš? Ja som to leftol. Prečo si to leftol? Lebo mi zabral tie rukavice. A stežíš, však ja ti ich dám, ja ich nepotrebujem, ja už mám kvôli zhotový. Ale nie tieto, tie iné. Jaj? To nebud blázen, zeber si to, hráme ďalej. Poštom. Kamo, hýbaj, čo je? No tá, chalani, kašlite na to. Ámo, však je to iba ja to item. Ja to lovcem, proste. Si taký tvrdohlavý. Môžem vlastniť jeho. Asi, hej. To si taký tvrdohlavý. Nie, ale konečne to zospal, nepoňujem akej dobe, ale mi to aj tak vyžere. Či 3% je na to, aby sa to spalnulo. Ja? Ešte nie. Typujem, že s ním aj tak skapé. Kámo, ja som sa zase... Ja nemám aspoň takovú free kill, kde je volá, ktorá musím dať free kill.
A budem mať tento loot. Tam sa fajti, idem dať špitele. Nie, tak to je, som mu dať šrikil. Pekné. Sorry, ja som ti to vyžral. Kde je takto, ja musím byť štikila. Idem do bunkru, chalani, do bunkru, tu je bunker. To nikto není. Peňáze. Ja už vím, kde mám otvoriť ty rare čestky. Tuto, to sú ty modré, oné. Počkaj, čo si zeber. Toto si zeberá. Zeral to tak. Luffy... Nie, tak to je, chcem ho dať frikila. Luffy, svítiš jak vánočný stromček. No a zabij ma. Je mi nové, tak takému to NPCčku nedám frikila zase. A ja mu to dám. A teraz to už liftujem. Tu ho zabili, aha. Tu urinala. Nevidím ho! No? Kámo, ten bol dobre nalútený. Jasné, že sa mu hra, keď má 1000 AP, to je čo? Potom. Ak skape z 1000 AP, tak má... Mrtvý? Více. Pekne. 1000 AP má. 1000 AP. Pekne. Tisíc AP má. Potom mám. Potom musíš mať najviac kilo, keď koľko má túto mytku. Najviac pokoje. Tebe to nedá, čo? Kde je rebu dôláky? Najlepšie na tom je, že rebu tam už není. Zabi nedám. Čo by nemôže byť jak CS-ku, že budeš zabiť teammate'a. Teraz tam je síce vina, ale mi to proste vytožne. Ja som si chcel dnešne vyskúšať to mytko, ale mi ho aj tak vyžere. Povedal som si skvôr, že to mám. A mi to vyžere. Ja tam asi zóne frutila. Pekne. Bude si najlepšie. Čo dá. Tam to sú. Aha. To sú že poslední. Jo. Dvaja. Tak to ich bombarduje z vrchu. Hej, hej. No a čo má... To je na to jediné tam mytka slúži, to je také OP, že to sa proste... Nedá proti tomu hrať. Pekne. Skúsim ho doraziť tými nohami. Chceš mi tiskej duálky? Čo to? Kde je? Čekáš toto. Aj. Uuuu, kámo, to kde si zebral? To z akoho vypadlo. Tak ale kde sú? Á, neviem. On ich musí vidieť s tou mytikou, keď vyletí. Jeho smerom sú. No aj to nepočujem, ja mám bloknutého proste, ja si ho ani neviem bloknem už nikdy. Ja si ho nechám bloknutého na vždy proste. Jak chceš? Kde je ten jeden? To môže nevydať jednu ľubú mytiku. Tebe na betom bunkri. Na betónové bunkry. Idem do bunkru, chalani. Není tam. Bol si pozerať? Nie, nie. Nie, vlastne bunkry nie, alebo ja pozerám tým termálnym skoupom všade možne. Bude v bunkru. Kde je?
Na mne. Čo ma počul chodiť? A tam on mi. Jo, oho, pozri. Victory won. Čo to je? Paráda. Kámo. Dobre, začal som vinom, aj skončím vinom. Presne tak.